Čo by som rád ukázal je teda najnovší deployment vSphere Vitanzu s použitím AVI Networks. To znamená, samozrejme, ako keby vSphere-ové prostredie, kde v podstate najprv ukážem možno to, akým spôsobom som realizoval samotné teda tá procedúra prechodu, čiže deployment je to OVF-ko, čo sa týka AVI Networks, ktorý sa nasadzuje na vSphere. Je to kontroler, podobne ako NSX má svoj kontroler, takisto AVI Networks má svoj kontroler, ktorý sa nasadí s tým, teda, že je to bežiaci systém, ktorý začneme konfigurovať po deploymente, kde sa nakonfigurujú sieťové záležitosti. A tu je možno vidieť potom tá multiplatformová perspektíva AVI Networks, čiže VMware, samozrejme áno, ale ideme na OpenStack, Amazon Web Services, Linux ako taký natívny. V našom prípade ideme na VMware a teda konfigurácia, ktorá následne potom teda už v rámci interfejsu vnútri máme zalicencovanie, je to teda Essentials, ktorý je teda nárok použiť ho v rámci vSphere Vitanzu. To znamená, že tu je potom nejaká základná konfigurácia sieťariny, toho teda stacku, ktorý budeme používať pre ako keby load balancerové VIPky, virtuálne IPčky pre Kubernetes a takisto teda workloadová sieť pre supervisor cluster vSphere Vitanzu. Takže toto je ako keby naozaj veľmi jasný postup krok za krokom, ako nakonfigurovať, kde potom následne konfigurujeme vSphere cez workload management, takzvaný služba, ktorá konfiguruje už potom teda vSphere pre Kubernetesový svet s použitím AVI Networks. Toto je novinka, kde vlastne tuto okrem AJ Proxy, ktorý bol doteraz do update jednotky vSphere, tak v update 2 dneska máme už novú možnosť AVI Networks. Čiže nastavenie control plane-u AVINy, teda AVI load balancera, ktorý už je deployovaný samozrejme v tomto prípade a autentifikácia, použitie certifikátu znútra z AVI do konfigurácie vo vSphere, kde následne potom, ako vyplníme teda tieto dáta, nakonfigurujeme managementovú sieť pre supervisor cluster, čiže toto je v podstate podobné. Teda táto časť je zhodná s predchádzajúcou update 1 verziou, kde bol AJ Proxy. No a následne sa konfiguruje teda workload sieť, to znamená tá sieť, kde bude komunikovať supervisor cluster, a kde teda sa nastavujú, tuto dole vidieť, IPčky, segment, ktorého sa automaticky teda pridelujú IPčky pre supervisor control plane a teda TKG klastre, čiže produkčné Kubernetes klastre. Tuto je celková konfigurácia a bežiaci stav, následne teda zbehne konfigurácia. Naozaj podobný spôsob ako v update jednotke alebo 7.0 GA, ktorá vyšla minulý rok. No a v podstate máme proces, ktorý beží, provižnovanie a následne teda potom dostupnú už VIP-ku, virtuálnu IP-čku, ktorá je už konzumovateľná. Čiže to, čo je v backende z AVI Network, je novinka pre nás, keď to porovnávame s AJ Proxy, tak AJ Proxy bola jedna inštancia, ako je tuto vidieť, AJ Proxy minulej verzii update jednotke, ktorá je stále opčnou, ale teda je to jedna inštancia. V prípade AVI Networks máme kontroler a následne máme ako keby servisné inštancie, ktoré reálne robia I.O. Čiže to sú vlastne tí pracanti, ktorí to reálne potom exekujú. To znamená, tam je managementové konfigurovanie, aby vedel komunikovať s kontrolerom a na backende potom už realizuje teda load balancing VIP-ky. Čiže toto vlastne sú automaticky generované, deployované už kontrolerom AVI, kontrolované inštancie, teda servisné enginy takzvané, ktoré teda sú potom typicky dva zdvojené, aby sme mali dostupnosť. Čiže naozaj toto je posun oproti AJ Proxy, naozaj je to enterprise-ové, produkčné teda nasadenie, zdvojovanie, vysoká dostupnosť load balancingu a následne už teda práca v kubectl na konfigurovanie login teda do vSphere Vitanzu a detekovanie už nód kubernetesových.
Tak, v podstate toto je vec, kde by som rád teda ukázal následne aj demo. To znamená, toto je bežiaci systém, kde naozaj máme teda nakonfigurované, deployované AVI Networks Controller, dva servisné enginy, AVI Networks Supervisor Control Plane, tri virtuálky, ktoré tvoria vSphere Vitam Zoo z control planeového pohľadu, teda musia tam byť prítomné na to, aby sme vedeli pracovať, lognúť sa už potom teda do tej infraštruktúry z pohľadu Kubernetesového DevOps administrátora. A je tu teda deployovaný aj TKG cluster, hej, ktorý má jeden control plane, master a jeden worker. A následne teda, čo je dôležité, je, že pracujeme v vSphere Vitam Zoo, teda kde vidíme, že beží táto implementácia. Pracujeme s namespacami, ktoré poznáme už z GA 7 a update 1. Čiže vytváranie namespaceov, kde definujeme politiky. To sme si už hovorili aj na minulej sešne, kde definujeme limity kontejnerov a nejaké zdroje, prístupové politiky, storage a tak ďalej. No a možno by som teda ako keby ukázal potom aj, ako to vyzerá. Čiže tuto je namespace, teda workerový, teda Kubernetesový TKG cluster. No a to, čo máme na backende, to je novinka, pre nás teda je AVI Networks. To znamená, AVI Networks má pekne vizualizáciu servisov, load balancerovaných teda servisov, vypiek. No a pokiaľ idem nasadiť nejakú aplikáciu, to znamená, že som vlastne v móde, kde idem nasadzovať Nginx, to znamená sample aplikáciu, kde idem s klasickou YAML definíciou pre Kubernetesový deployment, s definíciou load balanceru ako služby, ktorá, alebo teda povedzme, servis je vyexportovaný cez load balancer typ, to znamená, potrebujeme vygenerovať externe dostupnú IPčku na to, aby sme z pohľadu konzumenta vedeli konzumovať aplikáciu. Takže v podstate takýmto spôsobom tu vieme potom aplikovať takýto servis. Takže vytvorím, spustím, vidíme hore, kontejnery sa vytvárajú, deployment je ready, je to relatívne jednoduchá aplikačka. No a automaticky vidíme jednak exposed IP adresu, external IP, ktorá je teda cez AVI Networks load balancer vyexportovaná, naintegrovaná, automaticky deployovaná, kde vidíme, že sa nám objavila aj v monitoringu. Čiže v backende teda pracujú tie AVI servisné enginy, ktoré sú zdvojené pre vysokú dostupnosť v tomto prípade a teda máme dostupnosť potom danej vyexportovanej služby, ktorá nám počúva na danom porte, teda na danej IPčke 192.168.15.68. Čiže v podstate to, čo je teda naozaj ako keby pridaná hodnota v tomto celom, je tá vizibilita, určite áno, pretože vidíme naozaj v reálnom čase, ako nám vlastne tie servisy pracujú. Čiže keby som sa pozeral potom na celkovú dostupnosť na vSphere Vitam Zoo, tak vidíme potom naozaj performance meteringy a tak ďalej, hej, kde si vieme potom pozrieť hlbšie v reálnom čase vizualizovanie, aké sú tam priepustnosti a tak ďalej. Čiže toto je naozaj akože pekná vec, kde teda už to, čo posledné ukážem, potom je vyškálovanie, hej, to znamená, že na 4 nódy, kde teda je vyškalovanie tých nód backendových, kde samozrejme to, čo potrebujeme si potom overiť, je dostupnosť. To znamená servis na 68 dostupná. Čiže jednoduchým spôsobom potom, pokiaľ dám delete, teda dám preč servisu a kompletný deployment, tak dynamicky budeme vidieť, že vlastne odkonfiguruje, terminuje jednotlivé pody a daný servis zmizne aj z monitoringu AVI Networks. Čiže vlastne tu by sme mali vidieť potom v nejakých pár sekundách automaticky zmiznutie. Čiže krásne, vizibilita, funguje to. Je to na prvú konfiguráciu, ste schopní, dovolím si povedať, že naozaj to spraviť, možno samozrejme s nejakou asistenciou vysvetlením veci, ale je to veľmi, veľmi dobrá integrácia, ktorú teda
ja osobne oceňujem z hľadiska toho, že som si prechádzal už aj NSX-om, integráciu vSphere Vitanzu, aj AJ Proxy, takže z môjho pohľadu absolútne fantastická záležitosť.